Dobre ľudia, takže čaute, ja vás vítam u nového videjka. Toto videjko bude mať tak 2 minúty, alebo 3. A iba si ukážeme, dneska bude event o 16. Hej, tu máte IP adresu. Senka, počkaj, keď to zmizne. Tu máte a napojte sa. Ide sa o 10 000 hra. A ja si iba ukážem. Včera som to stával, ale to videjko som omylom vymazal, takže tak. Dobre, tu dám ešte lávu. Tu bude všade láva. To bude taký easy, toto. Ja to nebudem skakať, hej. To je 4 bloky, potom hentam, hore, obskok. Za tých 10 000 to je celkom ako chill za mňa. Voda. Tu iba, aby ste sa nemohli bugovať a tu je cieľ. Čo je ako dosť dobre. A no. Tak možno toto videjko bude dlhšie, hej. Troška dlhšie, ako som predpokladal, ale nebude nič ako 10 minútové. Potrebujem si iba zobrať lávu. A nemám kyblík, vedro. Ne, ja si nemôžem zobrať. Ja musím ísť. Musím ísť domov. Musím zobrať. Počkej, poušný. OK. Čo sa mi tu varí? Inviska tu mám. Nice. Tak ale počkej, si to odložím. Nice. Ok, ideme. Počkej, ja si musím zobrať ešte nejaké irony. A vlastne aj vykraftiť si. Bude to za chvíľočku, takže držte ostatným palce, aby to vyhral ten, čo si to zaslúži. To je jediné, čo chcem. Nie, aby nejaký človek, čo si to nebude vážiť. A má na účte 10 miliónov. Ok, ja teraz jediné čo urobím je to, že pôjdem senka dole. A budem klikať. Ok, mám naplnené všetko. Teraz idem na plot home. Hestrank tu je? To robí hestrank, aha. GG. A senka veľk naháčam lávu. Ja nie som záškodník, čo si to vymýšľa ten... Ne, tu poď, láva. Láva. Chicken. Steve, chicken. Kúžec má ďábelský šmác. Dobre, ja musím ísť ešte na home domek. Ešte zobrať. Tak toto videjko bude mať tak 6 minút, hej, nie 10. Ale na začiatku máte všetko dôležité, takže už vlastne netreba nič. Môžete kľudne lajknúť a ísť. 1000 som vyrobil zo svojich úrokov, nice. Dobre, to je všetko. Kúžec má ďábelský šmác. Super. Super spices. Super spicy izolárcák. Ja mám rád, keď niekto zneužíva svoje právomoci. Že má niečo viac, tak hneď musí byť drzý. Alebo napríklad nejaký typek mi tu včera písal, že chce ísť so mnou fighty IRL. Kľudne poď fighty. Dobre. Proste prišiel, napísal mi len tak moseka z ničoho nič. Sme sa spolu nerozprávali, ani ho nepoznám. A on že poď fighty. OK, ako neviem. Čo som ti spravil? O, nevadí. Ne. Ja to livujem. Fly. A prosím, nech to nezhorí. Jak to môže horiť? Veď to iba na tou lávou. To není v láve. Tak keby ste boli, neviem. Už to znova horí. Ja musím ísť domov. To dávam. Musím si vykraftiť kamenné tieto sleby. Idem na plot home. Ja som si plot home a teraz blockfly. OK. Mám zapnutý blockfly.
Jak môže horiť kameň? Vieš čo? Vieš čo? Neviem čo. Ja neviem sám, čo mám robiť. Lebo toto je no comment. Kúže, co má ďabolské. Vieš čo, ja by som tu vylial kilo vody. Ale tak, čo už, no. Kúže, co má ďabolské. Dobre, senka, dáme jeden blok. To je druhý blok. To je tretí blok. Ne. Super, som dead. Mňa to nebaví. Moje skilly neskillujú. Kúže. Ne, to prečo tak horí extrémne? Povedz mi jeden dôvod, prečo to horí. Kúže, co má diabolský šmác. To sa nemohol zapaliť, len to vážne ne. Ja by som to tu urobil. Ne. Ja nebudem horiť. OK, to je jedno. Kto spadne tu, tak je minus. Kto spadne na začiatku, tak už nepokračuje. Každý má koľko pokusov? Neviem, každému dám pár pokusov. GG, no tak ja už som bez pokusov. Kopíko. Dobre, ja sa to musím dostavať hore. Kam, prečo horíš? Tak nezhorí to, ale horí to. GG. A doma, keď mám lavu, tak sa nič nedieje. Dobre. Myslíte, že je tento skok možný? Hej, je to úplne pohoda. OK, tak niekto pôjde. Hej, strength. Ja ho napíšem takto. Ja viem, že to neznikne, ale to je jedno. Čo už? Ja mám náladu. Dobre, takže toto by som mal hotové. Pôjdete rovno. Neviem, na čo to robia hen tie veci. To je jedno. Nie, to je skratka, to sa nesmie. Dobre, že ma to napadlo. Už to sa takto nebude robiť. Ne. Žiadne také. Napíšem musko strength. Potrebujem help. A on neviem, čo píše. Čo, dám plus admin, ja som tvoj veľký fanda. Proste typek sa napojí a povie, že daj mi admina, som tvoj veľký fanúšik. GG. Kde mám armor? Ja si to vlastne predávam. Na konci to je extrémne ľahké, ale ťažké. Dobre, takže toto už je všetko. Vidíte, ako to vyzerá, tak zatiaľ čus.